rádio, ja v tom nejasním. Final! Part. Zadok na tričku, je. Ja fakt nechápem, ako by sa to malo používať, akože... Nechápem, jak sa to tam dá, počkať. Takto nejako a... Ach, tí doktori. Šiška, šiška, šiška. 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 Zostaneš navždy v našich srdciach. Molíček, molíček, molíček. Som super, kto súhlasí, like. Gogo je super, kto súhlasí, like. Vonku prší, kto súhlasí, like. Vonku neprší, kto súhlasí. Ich bin Baumarsch. Nice to meet you. Ich bin aus Germany. Ich bin a very good girl. Ja, ja, ja. Ich bin Baumarsch. Ich bin aus Germany. Ich bin Gogos Bruder. Ja, ja. Sorry, Schwester. Ich bin awesome. Ich habe einen großen Schwanz und Bubis. Ich habe große Bubis. Ich bin Baumarsch. Bravo. Bravo. Very good. Very good. Obama vyhral volby. Ti už načisto jedlo, ty kokot? Nejaké vlastne nábery. Make-up. Make-up. Ideála. Krém. Krém. Parfém. Krém. Rúž. Nutella. Šiška. Počkať. Šiška. Zoberiem očka. Takže zoberete Nutellu. Otvoríte Nutellu. Stále otvárate Nutellu. Stále otvárate Nutellu. Prerežete zlaté pústro. Školské pera sú ideálne. Poriadne to musíte zabaviť. Áno. Takže palček sme vybrali von a pomaličky opatrne nanesiete na tvár. A na druhú stranu. Nutella musí držať pevne. A pomaličky natierame čelo. My nezostali žiadne zvýšky. A uška natrieme opatrne. Tak. Obama Gundam Style. Obama Gundam Style. Drop it. Blindness. Love is blindness. Tak už viete, jak vyzerá, keď kosím. Takže vám poviem aj o mojej hereckej kariére, takže poprvé asi ste nevedeli, že som hral Hermionu v Harry Potterovi, nie Emma Watson, to bola iba zástierka, hral som to ja, ako môžete vidieť na tomto obrázku. OK, takže Chuck Norris nie je naozaj Chuck Norris. Viete o tom, že je to Chuck Gogis. Viete, jak by muselo vyzerať rande diabetika? Takže dáme si šampanské, počkať, ja nemôžem šampanské, takže si dáme hruškový džus, ja nemôžem hruškový. Tak, a ešte vám na rozlúčku zahrám na flaute. A Gogo za slušňáka, Gogo za tučňáka, Gogo za frajera z 80 rokov, Gogo ala nezabudil som sa v posteli sám po pažbe. OK, no dal som si na seba rúž zo srandy pre Boha, nesúďte ma. Gogo, no čo je Horácio? Viete, čo to znamená? Nie, viem. Gogo sa nám trošku priteplil. Tebe mu kurvu vyjebať! Si sa nepočítal? No,
popisu. Do popisu. Do popisu. Popise. Popis. Do popisu. Do popisu. Do popisu. Do popisu. Stromy. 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 Brno. Stromy. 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 Usain Bolt. Stromy. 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 Vonku neprší. Kto súhlasí? Like. Dnes vyhodlovanie v aute. Ticho, iPhone. Je absolútne posraté. Víte, že tuto medzi touto farbou pozadia a týmto je jasný farebný rozdiel? Po druhé, môj ksicht Má textúru jak kondom. tak hor. Myslíš, že koľko má nové video? Lachajm, áno, rozumela som, že koľko má nové video. Ty kokos, idem to pozerať s mužom, keď sa vrátil, len teraz išiel urobiť taký malý bum bum na Empire State Building. Haša pum pum haša. Au. Má z toho štrngania boli hlava. Takže to bol malý skit venovaný mojim fanúšikom z Afganistanu. Ale áno, mám fanúšikov aj z Anglicka, takže aj im niečo venujeme. Pleasant for my friend, pleasant.